Moje meno je Viktor, ja som pri mojom prvom videu z kanálu Zaplay a ešte na by som sa chcel poďakovať Nakašimu a celému jeho týmu za to, že ma prijali a pomáhali mi odpovedať mi na všetky moje otázky. Prečo točím vlastne takúto informáčku? Nerobil by som to normálne, kebyže, kebyže chcem robiť normálne videá. Ale ja som rozmýšľal nad tým, že by som skôr chcel streamovať na tomto kanále a preto, preto točím takúto informáčku, kde môžem vlastne, vlastne všetko povedať o sebe a kde, môžem sa takto, kde som mohol sa aj takto poďakovať a je to určite lepšie, ako keď to poviem na nejakom, na nejakom streame. Ak tu rozprávam o tých streamoch, tak uh, napadlo ma teda ešte pred natáčaním, že by som mohol natáčať nejakú sériu, ale nemám rád, teda nejak vám to chcem lepšie sformulovať, nerad natáčam uh, nejaké tie gameplaye. Proste nemám rád také série, lebo mi to nejde. A nebaví ma to. A mne to príde také, že keď e, niečo ma nebaví, tak by som to nemal robiť, lebo to nie je pod na 100%. No. A vlastne, už, aby som sa do toho nezamútal, tak e, jedna vec by ma bavila. A to robiť vlastne, už som dlho nehral Minecraft a chcel, možno, že by som teda, ak by to iní ľudia teda chceli aj, Není to len o mne, ale to aj o vás. Ak by niekto chcel, tak by som, tak by som natočil single player, klasickú vanilu a to by ma bavilo. Dole v popise môj YouTube kanál, natáčam tam pravidelne, teda videa sa snažím natáčať pravidelne. však hneď, ak tam uvidíte tu, ja neviem, ak som nazval to video, proste keď prieť na môj kanál, tak by som mal zobraziť, tak tam bude povedané, že vlastne kedy natáčam tie videa. Uh, streamujem, potom tam mám tutoriál, piatky to je. A niekedy tie, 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 tie spomínané let's play, ktoré nerad natáčam. No, mohli si povedať, že teraz nebavím ma robiť let's play, robím tie streamy a tak ďalej a tak ďalej, tutoriály. Uh, robím to kvôli tomu, lebo potrebujem, uh, môj cieľ, môj cieľ toho, toho, čo teraz robím, je úplne iný. Um, robím to kvôli tomu, aby som sa naučil pracovať v tých programoch a plánujem teda dosť do budúcna som už taký človek. A, takže, ak, ak sa vám teraz trocha zapačím, tak dajte odber, um, uvidíte, jak budem postupovať. Keď budú chodiť ľudia, tak budem postupovať aj ďalej a a určite pôjdem aj dopredu berem aj kritiku rád sa rád posúvam level ak sa hovorí proste poučujem sa na svojich chybách takže určite mi napíšte niečo čo je aj zlé a preto to video by to bolo asi všetko teda na začiatok potom ak bude nejaký ten stream alebo bude možno že ten let's play z Minecraftu tak uh, si poviem niečo viac uvidíme sa na budúce a čaute.